Zdravíčko, dámy a páni, vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli, no a vítam vás u ďalšom pokračovaní tejto hry Mafia 1. Dnes budeme ďalej pokračovať v našom hlavnom príbehu za Thomasa Angela, no a dnes nás už čaká, verte či nie, predposledná 19. misia s názvom Melouch alias, ako to ja nazývam, banková lúpež. Je to jedna z časovo trošku náročnejších misií a v podstate v tejto misii budeme len ja a Pauli ako hlavné postavy vo včerajšom vyše dvojhodinovom dieli, kde sme odohrali misie číslo 16 až 18. Sme sa poslednýkrát rozlúčili s Donom Salierim, s Luigim, s Vincenzom a takisto aj s Ralphom, takže v podstate so štyrma hlavnými postavami už sa v tejto hre neuvidíme. Ešte so Samom sa uvidíme v poslednej 20. misii, ale to nás čaká až v tom ďalšom dieli. Takže dneska len čisto Pauli a Sam budú naše hlavné postavy, no a čaká nás jedna taká maličká banková lúpež, pri ktorej možno aj niekoho zabijeme, takže máte sa na čo tešiť a verím, že si tento diel nenecháte uísť. Tak, dámy a páni, všetko je nachystané, pripravené, no a myslím si, že bez zbytočného kecania a zdržovania môžeme ísť rovno na to. No a poďme pokračovať ďalej v našom mafiánskom dobrodružstve. Takže nachádzame sa opäť raz v našom hlavnom menu. No a bez zdržovania poďme rovno na to. Takže nahrať hru. No a ešte len tak v rýchlosti pre pripomenutie si poďme zhrnúť, čo sme všetko odohrali včera. Včera sme odohrali misiu číslo 16 Smotánka, ktorej sa nám nakoniec podarilo získať kvôli nezmyselnej smrti na moste obidva konce. Ten prvý sme mali naháňačku smerom ku jednému mostu za mestom a druhý koniec sme mali priamo na letisku, kde sme zostrelili Morelové lietadlo. Takže paráda, super, takže obidva možné konce sa nám podarilo získať a to je super. Potom sme išli zastreliť politika v misii číslo 17 s názvom Volebná kampaň. No a potom sme si len tak pre radosť išli ukradnúť nejaké tie doutníky, ktorých bola zásielka diamantov. A to bola misia číslo 18 s názvom Len tak pre radosť. No a dneska pokračujeme misiou číslo 19 s názvom Melouch. No a poprvýkrát začíname úplne niekde inde než u Salieriho baru, totiž do Salieriho baru sa už v tejto hre nepozrieme, ale ideme sa pozrieť, ale začíname z Pauliho bytu. Takže máme presne už 99 saveov, takže ešte takých 16, ak si dobre pamätám, tuším 115 je maximum v tejto hre, čo môžete mať. Takže všetko je pripravené, no a poďme na to, dámy a páni, poďme pokračovať. Misia číslo 19, Melouch. Takže tú úvodnú cutscénu preskočíme, no a ideme rovno na to. Takže máme ísť s Paulim do jednej banky a máme si vypočuť jeho plán ohľadne našej vlámačky alebo našej bankovej lúpeže. Tak poďme na to. Takže táto misia pôjde takým trošku pomalším krokom vzhľadom na to, že to je misia zameraná na také ako keby trošku skúmanie okolia, dalo by sa povedať. By som to tak nazval, hej. Takže sme vonku, super. A ideme na to. Poď za mnou, pojedeme nad zemkou. Sme tam za chvíľku. OK. Takže vlastne v tej Pauliho bytovke nemáte čo veľmi skúmať. Je to taká poloprázdna bytovka, takže môžete ísť v podstate bez zdržovania rovno ho prenasledovať a ísť na misiu. No a teraz takýmto slimačím tempom pôjdeme vôbec poprvýkrát v tejto hre, dámy a páni, pôjdeme nad zemkou, teda týmto ako keby nadzemným vlakom, dalo by sa tak preložiť voľne, ale skrátke sa to volá nadzemka, takže pôjdeme nad zemkou, ktorá nás zavedie, ak si dobre pamätám, budeme sa musieť dostať do tej najzápadnejšej časti mesta, do najvýchodnejšej, furt si pletiem tie geografické smery, do najvýchodnejšej časti mesta, kde vlastne
kde sa musíme dostať priamo ku tej banke, tak a tam si vypočuť náš plán, takže OK. Takže nachádzame sa v štvrti Little Italy, malé Taliansko. No a my sa musíme dostať do Giuliano Street, alebo ako sa to tam volá, už som aj zabudol. No už si nepamätám absolútne, že ako sa to tam volalo, ale dozvieme sa čo skoro, dúfam. A ja mám totiž v tejto misii jeden taký bug, že pokiaľ náhodou sa zasekne Pauli v nadzemke, tak proste už sa potom nepohne ďalej. Takže takýto menší bug mám ja. Tak uvidíme, že či tomu bude tak aj teraz, že či budeme musieť opäť loadnúť jeden zo starších saveov. Takže nastupujeme prvýkrát do nadzemky v tejto hre. No a ideme na to. Ešte sa musia zatvoriť dvere a ideme cestovať nadzemkou. Poďme na to. No a v nadzemke si môžete pohovoriť... Za pár minút sme tam. No a v nadzemke si môžete pohovoriť aj s Paulím. Tak poďme na to. Tak čo, jak si inak žiješ? Máš na tých pár akcií z poslední doby docela nuda. Ešte, že mám teď tu malú. To ti vlastne závidím. Budu si taky asi muset najít ženskou a udělat si dítě. Když si to tak vezmu, vlastně stojí tenhle můj život pěkně za prd. Většinu času nic nedělám, plákám se, chodím na večírky. Musím se toho nějak přejet. Radši bych dělal něco pořádného. Problém je, že nic jiného neumím, no. Myslím, že některý lidi by si to rádi vyměnili. Protože si každý představuje jenom to dobrodružství a prachy, co vidějí ve filmech. Tam není nic, třeba o tom nudným domlouvání kšeftů. Pořád se s někým dohaduju o nějakých kšeftech a nemůžu si ani dělat žádný poznámky kvůli poldům, takže si musím všecko pamatovat. Mě už sakra není 20 a zapomínám. Když to mám pěkný bordel a vůbec nevím, kdo mi co kde slíbil, nebo komu jsem co půjčil. A výsledkem je, že se mnou vždycky někdo vyjebe a přijdu opravdu. A to se můžu pěkně vysrat. No, občas si nějaký to zrušo užijeme. O to je to horší. U roku se nic neděje, válím si šunky a najednou pác a nějaký maso. Nemyslíš si, že nemám strach, že se nám někomu něco stane? Jak to teda chci řešit? Trošku se zajistím do budoucna a pak se někdy koupím pizzerii nebo takhle. To jsem zvědavý. Jen počkej. Takže pohovorili jsme si trošku s Paulím. Takže sme na Giuliano Street, ale tu ešte nevystupujeme. Že vraj pomáha pri tom bugu, že vraj Pauli nechce vystúpiť z nadzemky, že vraj pomáha, keď ste takto, v takomto uhle zhruba. A potom vám akože tesne pred zastávkou oznámi, že priprav sa Tomás, že na ďalšej zastávke vystupujeme, alebo ako to hovorí. Takže musíme sa dostať, áno, do downtownu sa musíme dostať. Takže toto bude naša posledná medzistanica Newark, ktorá v skutočnosti je trošku ďalej, ako ju dali na mapu. Trošku sa pomýlili vo vzdialenosti. Lebo vlastne tá modrá gulička na tej modrej trase na mape predstavuje vlastne stanicu a v skutočnosti je to trošku ďalej. Takže trošku sa pomýlili pri kreslení mapy, ale to zase nie je až taký hrozný problém. Takže naša posledná medzistanica, no a dúfajme, že ten bug naozaj nepríde, že nebude chcieť vystúpiť Pauli. Mal by nám to oznámiť tesne pred tou poslednou zákrutou, alebo počas tej zákruty. Počas tej zákruty pred downtownom, ak si dobre pamätám. Tak uvidíme. Tu aspoň nemusíme chodiť, tu aspoň môžeme takto v pohodičke si postať doslova. Tak, yes, dobre, super. Tak, dobre, že som sa postavil do toho rohu doslova. Takže, OK, super, tak si to všimol, paráda. No a
ešte my vystupujeme, výborne, super. Pán policajt, nechcete nastúpiť radšej, my tu máme totiž nejaký dosť dôležitý plán s Paulím a radi by sme ho rozobrali v súkromí, keď dovolíte. Tak super, tak našťastie som nemusel loadovať tak ten bug, takže paráda, takže vyšlo to na prvú, to som strašne rád. Takže už sa blížime ku tej banke a to je presne tá istá banka, kde sme vlastne v misii číslo 10 Omerta alias Prísaha boli zobrať tie účtové knihy, ktoré nám ukradol Frank, keď sme ho poslednýkrát videli na tom letisku v tej misii. Takže First National Bank, prvá národná banka. Takže tu bude hlavné dejisko tejto misie, ale ešte predtým nás totiž bude niečo čakať. Pár aktivitiek, takých vedľajších aktivitiek, ktoré môžete, ale nemusíte absolvovať, ale pre úplnosť príbehu si ich dáme samozrejme. Tak tohle je ona, není ani moc veľká, ani moc malá. Poď sa mrknúť dovnitř. OK, tak poďme dovnútra. Chod s Paulím do banky a posluchni si jeho plán. Dobrý den. Zdravím. Takže sme v banke, super. Chtěl bych si vyprat 5 dolarů. Jaké je vaše jméno? Začneme tady vole. Jdeme sem a zařveme, že jde o přepadení. Jsou tu dva strážci. Myslím, že se vzdají, ale kdyby si chtěli hrát na hrdiny, musíme je likvidovat. Jakmile to tu specifikujeme, musíme získat klíče od trezoru. Kde jsou, bychom se měli dozvědět od úředníků. Ale nemyslím, že by nám to nechtěli říct s bouchačkou na čelu. Za přepážky se dostaneš těmahle dveřma. Až vezmeš klíč, jsou tam dveře, které vedou na chodbu. Pravo je schodiště dolů k trezoru a nahoru do kanceláří. Když budeš mít klíče, běž rovnou k trezoru, jinak je musíš nejdřív někde nahoře sehnat. Ale budou asi další členové bankovní ochranky. S těma to musíš vyřídit sám. Já budu celou dobu držet všech u vršek. Pod zemí je velký trezor, ten musíš odemknout. Pak už stačí jen sebrat prachy a vypadnout. To je všechno. OK, pojď. Ať už mizíme. OK. Tak ako plán samozrejme. Restaurace, tanečku, sál, kino. Chci dát lidem, co tam žijí, zase možnost... Naschledanou. Naschledanou. V Hlobokenu je zavřené už i poslední kino. Super, tak vypočuli sme si Paulího plán, paráda. Ale to není zďaleka všetko. Banka je napojená na Holmesův bezpečnostní systém, ale ani radiovozy to nezvládnou dřív než za 5 minut. To znamená, že od chvíle, co tam vlezeme, máme na všechno 5 minut a pak musíme zmizet. A na to budeme samozřejmě potřebovat auto. Asi by bylo hloupý chtít auto od Ralfa a prozradit se tak Salierimu. Takže budeš muset někde sehnat pořádný, rychlý fáro, Tome. Ale to pro tebe asi nebude problém. To by nemělo. Myslím, že Lucas Bertone bude o něčem vědět. OK, pokus se sehnat něco opravdu rychlého, možná to budeme potřebovat. Řekl bych, že nás nenechají jen tak v klidu odjet a i když stihneme včas zmizet z banky, můžeme narazit na policajty ve městě. A až se jí zbavíme? Pojedeme na dvůr jednoho opuštěného baráku v Hobokenu, má na zdi napsaný Palermo Club. Dobře. Pak je tu ještě problém s bouchačkama. Já sice vlastní výbavu mám, ale pro tebe už ne. Takže bude potřeba si sehnat nějakou stříkačku. Ale já možná vím, kde bys mohl nějakou sehnat. A kde ty zbraně teda seženu? Je to docela daleko, nejlepší asi bude, když pojedeš nad zemkou. Nastoupit můžeš tady a pojedeš do Hobokenu. Vystoupíš na stanici Central Hoboken, otočíš se směrem, odkud jsi přijel a půjdeš na nejbližší křižovatku. Pod kolejem a nad zemky tam vede ulička. Tou běž a v další ulici zahni doleva. Pak už uvidíš starý kino, jmenuje se Twister. Má postranní vchod a tam najdeš krámek žlutýho Píta. Kdyby něco, řekni mu, že tě posílám já. Myslím, že bych pro to mohl skočit hned. Zajdu si pro zbraně, seženu auto a pak se stavím u tebe v bytě. Jo, přijeď před baráka, zatrup na klaxon u auta. Domovnice pořád zamyká dveře. Já se běhnu dolů a pojedeme. Zatím ahoj. OK. Takže máme si zohnať auto, zbraně a potom máme zajsť k Paulímu, ku jeho domu a zatrúbiť na ňo. OK. Takže, ako znie to dosť náročne tá misia, ale proste
toto nás čaká, tak poďme na to, dámy a páni. Takže na všetko sme sami, takže musíme to zvládnuť. Túto časť misie musíme doslova sami zvládnuť, tak poďme na to. Hra uložená, ide sa na to. Takže musíme ísť najskôr si zohnať zbranie do Central Hobokenu, do žltého Pýta. A presne v časom prišiel, akurát mi prišla nadzemka. Takže poďme nastúpiť rovno. A hneď na ďalšej zastávke vystupujeme, na zastávke Central Hoboken. Tam máme sa otočiť v protismere, kadiaľ sme prišli. Máme ísť a tam bude jedna križovatka, na ktorej máme zahnúť do lava. Tam by sme mali vidieť kino Twisten. A vlastne pri tom kine smerom na ľavom boku bude potom taký malý obchodík žltého Pýta, ktorý predáva zbranie. Takže takto si budete zháňať zbranie u toho žltého Pýta v týchto posledných dvoch misiách, keďže už ku Vincenzovi nemôžeme ísť kvôli tomu, že vieme, že trošku nás v úvodzovkách Salieri ojebáva a nevieme, či by zniesol to, že by nám chcel akože dopriať túto úlohu, takže musíme to v tajnosti udržať doslova. Takže už o malú chvíľku vystupujeme na Central Hoboken a tamto X-ko, to je vlastne to miesto, kde sa musíme dostať. A už je tu zastávka Central Hoboken, super, takže tu rovno vystupujeme. Tak poď. Niekto nám tu nastupuje, tej uvoľní miesto a ideme na to. Takže bohužiaľ tá nadzemka je len v tejto jednej jedinej misii povinná ju použiť a vlastne žiadnej inej misii, akože môžete ju použiť aj v inej misii, ale proste v inej misii by bola tak trošku napred, keďže máte samé auta u vás a s autom to bude o trošku rýchlejšie, si myslím. Takže tak. Takže musíme ísť popod tie kolajnice. Tu je tá križovatka, tu musíme zabočiť doľava. No a hneď by sme mali vidieť z boku veľkým žltým názvom Twister. Je to tak. A tam v rohu, kde je ďalšia križovatka, tak tam z ľavého boku bude práve vchod do toho obchodíka so zbraňami. A sme tu. Klopi, klopi, klopi. Kto je tam? Co chcete? Posíla mne Pauli. Jo, tak to je. Pojď dál. Super. Takže ďalšie úplne nové miesto, kde sme ešte v tejto hre vôbec neboli. Takže taký krámik alebo obchodík žltého Pýta. Takže nejaký, zdá sa, vojnový hrdina bez ruky, to tak vyzerá. Jop, bez ľavej ruky, tak poďme si s ním pohovoriť. Tak co pak, synku? Co ťa ke mne přivádí? Posílá mne Pauli, potrebujem nejaký zbranie. Jojo, Pauli, toho znám. Teda aspoň myslím, že ho znám. Takovej malej cholera, co? No, dalo by se to tak říct. Furt ešte dělá pro Salieriho? Jo. Tak ať toho starýho všiváka pozdravuje. Vyřídím. Teď ty zbraně. Jasně, jasně. No tak co by Pauli potřeboval? Takže, poďme na to. Takže toto je ďalšia nová obrazovka, ktorú máte len na tieto posledné dve misie. A vlastne máte tu výber zbraní do danej misie, takže môžete si vybrať v podstate aj všetky zbranie, ale pričom môžete si vybrať len dve veľké zbranie, pretože platí pravidlo, že môžete mať pod kabátom len jednu veľkú zbraň, pričom druhú veľkú už musíte mať neustále v ruke, pokiaľ ju nezahodíte. A všetky malé si môžete automaticky vybrať, tie sa vám v pohode zmestia.
A to isté, aj baseballová pálka sa ráta ako veľká zbraň, takže pokiaľ si zoberiete baseballku, ale napríklad Thompson, tak jednu z toho musíte mať v ruke, pretože je to označené ako veľká zbraň. Ale všetky tieto kolty a magnumky a revolvery si môžete zobrať všetky 4 naraz, takže, lebo to sú malé zbrania, tie si viete ešte kam schovať pod kabát. Takže tento Colt Detective Special, čo máme ako našu zbraň so 6 nábojmi, to okamžite vyhadzujeme, to nepotrebujeme. A my si berieme na misiu Colt 1911 a Thompson 1928. Tieto dve zbrane stačia úplne v pohode na obidva tieto posledné misie. Ja si myslím, že viac netreba brať, pretože naozaj nábojov majú dosť. 250 do Thompsona a 42 do Coltky. Ja si myslím, že to je absolútna pohoda, že to by vám malo vystačiť na tie posledné dva misie. A samozrejme, tu sa vrátite do toho žltého pýta aj v tej poslednej misii s tým, že opäť si budete ľubovoľne môcť zadarmo vybrať ľubovoľné zbranie, ktoré budete potrebovať. A ja si vždycky na posledné dve misie beriem tieto moje dve najobľúbenejšie. Colt 1911 a Thompson 1928. Takže ja si myslím, že asi všetko, dúfam, že som na nič nezabudol a môžeme to potvrdiť. No tak to by snad bylo všechno. Výborně, nechci tě zdržovat od práce, synku. Pozdravuj Paulího. Určitě, díky. Super, takže máme, takže zbraně máme, výborně. Takže s tým by problém byť nemal a môžete ich aj obidve skryť, keďže Colt je malá zbraň a Thompson máme ako len jednu veľkú zbraň, tak v pohode sa dajú skryť. No a teraz musíme ísť ku Lukasovi, ktorý by pre nás mal nejaké nové auto, pričom zase budeme musieť splniť nejakú vedľajšiu úlohu samozrejme, aby sme ho mohli získať. Takže poďme na to, takže musíme tam ísť bohužiaľ ísť pešky, ale teoreticky by sme mohli nájsť nejaké auto tu na ulici, ale lepšie by bolo tam dojsť pešo, aby sme sa náhodou zase neprezradili. Pretože v podstate už tieto posledné dva misie sú také, že v podstate sme hľadaní po celom meste doslova. Takže v podstate hocikto, hociaký policajt môže byť teraz na každom rohu. Takže už teraz je to pre nás skoro všade nebezpečné. Takže takže musíme dávať obrovský bacha teraz. Ale ja tam radšej dojdem pešo a okrem toho, vzhľadom na to, že teraz ako prebieha misia, tak trošku ako keby tú dopravu napriek tomu, že je normálny deň, tak trošku zmiernili tú dopravu na tú misiu, aj tých počet chodcov je veľmi malý počet, takže trošku to zjednodušili, aspoň keď idete takto pešo, aby vás náhodou nejaké auto nebodaj nezrazilo. Našťastie ten Lukas Bertone není ďaleko, takže to je pohoda. No a aká úloha bude? Buď to bude tá, alebo tá, ale ja si tuším, ktorá to bude. Asi budeme musieť zaterásiť cestu jednému parchantovi, oddelať ho a ukradnúť mu auto, takže koutka sa tu bude hodiť, takže trošku vraždenia zase bude. Tá posledná misia bude viac menej prebiehať podobným štýlom ako táto, s tým, že už nebudeme mať Pauliho, ale sami od seba budeme musieť či už použiť nejakú tú dopravu, že si ukradnúť nejaké auto, alebo prípadne použiť opäť raz nadzemku a ísť si po nejaké tie zbranie ku žltému Pítovi a potom zápätí ku Lukasovi, pretože v posledných dvoch misiách budete tiež mať vedľajšiu úlohu od Lukasa, takže to vás neminie. Ale už v tých posledných dvoch misiách je tá vedľajšia úloha od Lukasa doslova dobrovoľná, takže už ju nemusíte splniť povinne, ale už len tak dobrovoľne, pokiaľ chcete samozrejme, ale aby sme mali kompletný ten príbeh, tak odohráme všetky tie vedľajšie úlohy od Lukasa normálne, ako keby to bol súčasť hlavného príbehu. Tak, sme u Lukasa, super. No a kde ho máme? A už viem, o čo sa bude jednať. Pôjdeme zaniesť jednu zásielku niekomu. Tak poďme na to. Ahoj, Lukasi. Potreboval bych docela rýchle nejakou výkonnou káru. Sláva, deš ako na zavolanou. Taky bych něco rýchle potreboval. A auto, ktorý tu pro tebe mám, za to rozhodne stojí. A co bys potreboval ty? Slíbil som jednomu chlapíkovi, že mu něco zanesu a nejak se dneska nemôžu utrhnúť.
Nemohl bys mu to hodit? Věda, poslíčka jsem ještě nedělal. Klidně. Dej pozor, aby se tomu chlápkovi něco nestalo, až mu to dáš. On to taky někomu ponese a kdyby se mu něco stalo, jsem v průseru. A je hodně pravděpodobný, že by se něco stalo? Však to znáš, to nikdy nevíš. Kde ten chlápek je? Stojí na plácku pod zvedacím mostem do downtownu, jmenuje se Dick. Jenom mu to dáš, přesvědčíš se, že tě nikdo nesledoval a je to. Tady to je. OK, takže teraz už nejaké to auto budem musieť ukradnúť, pretože nás čaká jedna taká maličká úloha. Budem musieť zaniesť nejaký balíček nejakému kamarátovi od Lukasa. Takže toto si myslím, že postačí. Dúfam, že žiadna polícia na blízku. Vyzerá to, že nie. Takže Bright Fordor, poďme na to. To bolo tesné. Takže naše prvé šoférovanie v dnešnom dieli. Takže aj toho sme sa zase dočkali. Už musíte dávať veľký pacha na policajtov v týchto posledných dvoch misiach, lebo tí už budú doslova nekompromisní. Tí už tuším aj na miesto druhej pokuty vám tuším už môžu dať normálne. A teraz pozor, dámy a páni, tesný súboj! No jasne, velice vtipné, že sa nezmestíme. Chcel som sa pomestiť pomedzi dva tramvaje, ale tá ulica je strašne úzka. A bohužiaľ sme zbytočne prišli o štvrtinu zdravia, tak čo sa dá robiť? A práve tu by sme potrebovali v tejto misii aspoň... No. A vlastne ja furt zabúdam na to, že vlastne Lukas Bertone má u seba jednu takú vlastnú, ako keby vlastnú lekárničku, ktorá tuším dodáva 30%, takže... V podstate sme v úvodzovkách o nič neprišli, keď to mám tak povedať. Toto auto snáď ani nezatočím úplne. Dobre, super. Takže takto odparkujeme čudne, ale dobre. OK. Tu by nemala byť tuším žiadna polícia, takže ja si už predpripravím koltku, pretože totiž nás čaká jedna zápletka, keď sa dostaneme k tomuto frajerovi. No. Tento ešte je v pohode, ale potom, čo sa stane, to bude zápletka. Ty si Dick? Big Dick. Menujú sa Big Dick. Jasne. Nesú ti balíček od Lukasovi. Super. Nikto ťa nesledoval? Myslím, že ne. Jo? A kdo sú teda potom támhle ti chlapi? Prdele. Tak se ukáž, frajer. Napodobne Big Dick. Takže máme tu troch frajírkov. O môj bože. Dobre, tento prebíja tú brokádu. Koľko majú preboha toho zdravia títo traja. To len traja obyčajní ľudia, respektíve gangstri, a majú toľko zdravia neskutočného. Super. Myslíš, že stane niekde jak vypadne? Je taký len. Jak si to myslím? Nijak, to je dobrý mysl. No, dobrá, pozdravujem si. OK. To má znamená, hopla! Tak sme prišli o pár nábojov, ale nevadí. Tento nás úvodzov... toto je vždycky taká dobrá sranda, že pokiaľ dokončíte súboj s týmito troma gangstrami, tak proste tento vás furt chce udať, že akože ste niekoho zavraždili a napriek tomu, že vám pomáhal pri tom, takže také čudné, ale okej. Zdvíha sa moza, ale pre nás to neplatí, pretože my sa vraciame ku Lukasovi. Prečo si sadáš dozadu? Oh môj bože. Dopredu. Takže... Trošku, takže zápletka boli tí traja gangstri, ktorí nás z ničoho nič našli, takže mali sme šťastie doslova. Ani 1% sme, chvála Bohu, nestratili zo zdravia, takže super. Takže dobre, že som si predpripravil ten kolt do ruky. Ale ten súboj s tými tramvajami, to bolo mega husté, musím povedať. A my sme ju tak zničili, že tá sa už nevie ani pohnúť. Tak to je úžasné. Fú, to sme mali šťastie, teraz polícia zase pred nami. A do rovnakého smeru ide aj táto, na táto tramvaj. Teraz sa tam zaseknú dve tramvaje hneď pri sebe.
Super. Už musíte dávať väčší pozor aj na policajtov na chodníku, pretože tí už tiež budú trošku viac nekompromisnejší v posledných dvoch misiách. Dobre, sme tu. Super. Takže to by sme splnili. Výborne. Teda, Lukasi, dneska to bylo trochu drsnější. Co se stalo? Hned jak jsem k němu dorazil, přepadli nás nějaký chlapci. Dick je v pořádku. Doručil ten balíček. Jo, řekl bych, že jo. Podali jsme si je a on to pak odnes. Díky bohu. Ani nevíš, jak jsem ti vděčnej. Mám tady za to pro tebe opravdovou lahůčku. Americký auto od německých konstruktérů. To nejlepší, co dnes můžeš mít. Tak to za to riziko opravdu stálo. Kde ho seženu? Včera jsem slyšel jednoho zákazníka, jak si domlouval, že dnes touhle dobou pojede od Oakwood Junior High School někam na Central Island na schůzku. Pak ho zkus sledovat a až zaparkuje, to auto si prostě vem. Zámky jsou jeho jediný slabý místo. Alespoň ty je určitě zvládneš. Díky, Lukasi. Rád si vyzkouším trochu luxusu. OK. Takže máme ísť sledovať nějakého toho frajírka, ktorý bude cestovať z Oakwoodu do neviem kam, a pokiaľ ho dosledujeme a zaparkuje svoje auto, tak máme mu ho ukradnúť. Takže poďme to. Ale dá sa to urobiť aj rýchlejšie, pokiaľ nechcete príliš zdržovať túto misiu, že ho proste hneď ako sa s ním stretnete, že ho zablokujete doslova, odstrelíte ho a ukradnete mu auto a tým pádom máte vybavené. Takže takto sa to dá zjednodušiť, táto misia. My skúsime zjednodušiť si tú misiu, aby sme zbytočne nenaťahovali ten čas. Tak videli ste to, ja som už bol presne na totožnom mieste ako on, a on mi na poslednú chvíľu sa rozhodol vstúpiť do stopy. Toto ešte možno vytočím. Ešte som to vytočil, chvála Bohu. OK. Takže musíme ísť sem do Oakwoodu. A bacha na políciu, samozrejme, teraz pri tomto prepadnutí menšom. Tak tu sme už v 15. misii mali krásny ohňostroj, že jo? A lepšie je ísť priamo oproti nemu, aby ste ho vedeli okamžite zastaviť. Takže poďme tadialto, do tejto časti. No a už pôjde priamo oproti nám o chvíľu, takže sa ho pokúsime zastaviť, pokiaľ to pôjde, samozrejme. A prosím, žiadna polícia v tejto oblasti, inak sme v predeli, inak to nedáme. Toto policajné auto našťastie ide smerom, ktorým by som aj chcel, aby šlo. A za malú chvíľu by sme ho už mali vidieť. Už ho vidím. A už ide frajer. Takže. Super. Policajt počul streľbu. Shit. Super. Tak, Colt môžeme zahodiť. Tak, poď, kamarát. Sorry. Sorry, kámo. A tuším, ešte sa to dá urobiť takto, že vlastne... Aha, takže je to zase zabagované, že pokiaľ... Toto auto, tuším, môžete tak spraviť, že vlastne, no... Vlastne ho ukradnete. Ukradnete to auto a vlastne... vystúpite, ono sa vám to auto z ničoho nič zamkne a potom sa ho ešte naučíte odomykať a vlastne potom už ho môžete ukradnúť oficiálne. Takže máme pekné fáro luxusné, musím povedať. Čo na ňo poviete? Veľce pekné, jedno z mojich najobľúbenejších vere. Takže som rád, že som ho získal. Takže máme auto, máme zbranie, no máme už len jednu zbraň, keďže sme Coltku vyčerpali úplne. A zase som zabudol u toho Lukasa sa vyliečiť, on má totiž jednu takú lekárničku, ktorá je dostupná v každej misii. Že tú lekárničku Lukasa môžete v každej misii použiť, čo je určite super.
Takže ešte sa zastavím rýchlo za Lukasom, aby som sa vyliečil a potom už ideme konečne na tú hlavnú časť tejto misie, takže už pôjdeme po Pauliho a potom sa vrátime späť do tejto štvrte, do Hobokenu, do tej banky a pôjdeme ju vykradnúť pekne. Dobre, super. Takže ešte si idem po tú lekárničku rýchlo. Oh shit. Takže tu je tá lekárnička, poď. Super, máme 100%, výborne. Neviem, či ten policajt o mne vie. Zdá sa, že už nie, super. Už to vzdal, tesne pred Lukasovým obchodom to vzdal, super. Paráda. Takže, ideme za Paulím, ideme na ňo zatrúbiť. A potom s ním ideme už priamo do tej banky. A tým pádom už prichádza tá hlavná časť tejto misie. Takže vedľajšie záležitosti sme splnili, no a už ideme na tú hlavnú časť misie konečne. No a pomaličky sa blížime aj ku koncu dnešného dielu, pretože ako som spomínal včera, už od tejto misie už budeme hrať len po jednej misii za diel, pretože už sa naozaj blížime do finiša. A aj kvôli tomu, že tie predposledné misie v obidvoch prvých mafiách sú časovo dosť náročné, pretože tie predposledné misie môžu trvať aj hodinu a keď som prvýkrát hral Mafiu 2, tak tá predposledná misia mi trvala skoro 2 hodiny, takže časovo je to náročné tá predposledná misia v obidvoch prvých mafiách, tak preto len jedna misia v jednom dieli. Ja si myslím, že takto to bude asi lepšie, to bolo tesné. Sa blížime k Paulímu pomaličky. Takže v podstate je to jeden jediný krát za celú hru, čo povinne musíte použiť klaxon, tak poďme na to. Takže Pauli už o nás vie, tak už ide za nami dole. Už je tu, super. A ideme na to. Takže ideme tou istou cestou aj naspäť, aby sme to nemali dlhé. Není dotáčavé. Všechno v pořádku? Máš všechno, co budeš potřebovat? Jo. Hele, není tenhle žlutej pít nějaký malinkou větej? Jasně, je to starý cvok, ale zboží má dobrý. A proč se mu vůbec říká žlutej? Koukal ses na jeho zuby. Jsou nejžlutější zuby ve městě, taky nejsmradlavější. Teraz červená. No jasne, velice vtipné. Och môj Bože. Ešte nám zobrali 2%, no to sú pokoti. Ja tých policajtov nenávidím v tejto hre. Promiňte, pane. Dobře, pane, tady sú peníze. Doufám, že už se to nebude opakovat. Ne, ale jo, bude, neboj.
Ešte máme na to jednu misiu, aby sa to opakovalo. Tak, a sme tu, super. Takže najlepšie je si to... Najlepšie je takto si to predpripraviť v úvodzovkách, že takto si nadídete. Takto si nadídete pekne, tu zaparkujete a potom už budete mať predpripravené auto na odchod, lebo vlastne týmto smerom musíte ísť do tamtej časti mesta. Takže OK. Takže ideme konečne. Teď to musíme. Tak to dúfam. Takže ideme na tú hlavnú časť misie, no a poďme vykradnúť banku. Poďme na to. Takže máme bohužiaľ len Thompson, keďže som minul všetky náboje do koltky kvôli tým úlohám vedľajším. Parchanti! Tá, čo sa dá robiť? Tohle je přepadení! Všichni si hľadiete na zem a nikomu sa nic nestane! Ja sem řek na zem! A všichni! Doktor, pre istotu treba okamžite... Tohto pre istotu treba okamžite dať dole. Dobre, tento je dole, super. Dobře, tak se super. Mi to líbí. Hezký klid, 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 klid. Tak, poďme na to. Super. Ten tam nestihol mrknúť očkom. Prosím, nezabíjaj mňa. Počka, tu je ešte jeden tento, frajírek. Mám ženu a deti. Super. Takže jeden zásobník je fuč. Super, takže to by sme mali. Ešte je tu nejaký frajer, zdá sa, že nie. Toto sme si už prešli. Jop. A tu už nikto není na tomto hornom poschodí. No a tu je riaditeľňa, tu musíme ísť. Klíče od trezoru. Sú tady... Ve skřínce, jen mě pro boha nezabíjejte, mám rodinu. OK, super, tak máme kľúče aj od trezoru, aj od tej dolnej pasáže, od podzemných akože tých oblastí, dalo by sa povedať. Takže musíme celé kolečko obísť samozrejme, prečo nie. A máme, na všetko máme len 5 minút, vzhľadom na to, že je tu taký zlý alarmový systém v tejto banke, tak trošku je pomalší, tak na všetko máte 5 minút, aby ste aj všetko ukradli, aj všetko poriešili a v zápätí, aby ste aj ušli z banky. Toto sú mimochodom dve miestnosti, ktoré si veľa ľudí ani nevšíma, pretože toto sú také dve miestnosti, ktoré sú síce o ničom totálne, ale, sú, ale je to ako pekné spestrenie, že vôbec tam sú tie miestnosti a že to nie sú len také neotvoriteľné dvere. Dobre, tu by mali byť ešte poslední dvaja. Krásny double kill. Super. No a to boli chvála Bohu poslední dvaja. Títo strážnici, takže 150 nábojov, 2 zásobníky sme iba minuli. Super. No a sme tu, trezor je priamo pred nami. Tak ho poďme otvoriť. Dokonca v remake-u Mafie by Tomás mal počas tejto misie mať normálne ešte aj takú ako keby kuklu. Takže to bude ako také trošku, my som povedal také... Už to nebude ono proste, že mafián s kuklou doslova, ale proste čo sa dá robiť, takto by to malo zhruba vyzerať, že bude mať takú masku doslova ako keby bol niekde na divokom západe, to bude vyzerať skoro.
tak uvidíme, ako to nakoniec vo finálnej verzii bude vyzerať. Wow! To je love, ty vole. To by som aj ja chcel, niečo také. Ani se nejí a nežli! Nikdo se tady ani nejde! Super, tak máme to. Ešte toto si zabudol. Ešte musím niečo udelať. Ešte toto si zabudol. Škoda, že tie zlaté tehličky si nemôžem zobrať. Kurva, to by bolo peňazí na celý život. Doslova. OK, tak všetko máme výborne. No a teraz rýchlo zdrhnúť, dokým neprídu fízly. A... doslova nás neudajú. A neposú nás do väzenia. Máme ešte zhruba minútu na to. Okamžite stoj! Nikto sa tady ani nehne! Nech mne vejť, prosím! Pauli, máme to. Prosím, shit! Do prdele. Mizíme. Dovidenia, tešilo ma. Tešilo ma. Srdečne ma tešilo. To si robíš prdel zo mňa? To si robíš zo mňa prdel? What the fuck? Parchanti! Tohle je přepadení! Všichni si leněte na zem a nikomu se nic nestane! Já jsem řek na zem! A všichni! Tome, postarej se o stráže! Ty skurvisinu, vyzlíznu ti svý jméno do... Dobře, dobře, tak se mi to líbí. Hezky. A teď si klíčem od trezoru a... Trezoru má jenom pan ředitel. Cože máme? A kde je kurva ten ředitel? Super. Klíče od trezoru. Jsou tady ve skřínce, jen mě pro boha nezabíjejte, mám rodinu. Bohužiaľ musíme... Bohužiaľ celé toto musíme opakovať, túto pasáž, ale čo sa dá robiť? Každý raz zomrie. Preskočiť. Toto ešte zobereme. Ešte musím niečo udelať. Super. Padáme odtiaľto. Tak, teraz už to bolo o mnoho rýchlejšie, keďže už ste vedeli, že čo máme robiť. No a teraz musíme vypadnúť do jedného opusteného Palermo klubu, do niekde v Hobokenu. Ja už presne viem, kde to je, takže nemal by to byť problém. No
hlavne sa nestýkať s fízlami, inak sme predeli. A prebieha pátranie po celom meste po nás, takže musíme dávať bacha. Ale mali by sme asi, to v pohode zvládnuť, dúfam. OK, sme na míste! Dokázali sme to! Takže už sa aj ruší pátranie pomaličky. Takže už to máme len zaparkovať sem. Super, výborne. Paráda, tak sme to zvládli. Výborne. Takže pátranie už končí, ešte si počkáme, kým naozaj skončí. No a ideme si dať... Bohužiaľ, náš posledný spoločný rozhovor s Paulím v celej tejto hre, pretože niečo sa totiž Paulimu stane hneď nasledujúci deň na začiatku ďalšej misie, takže náš posledný spoločný rozhovor v celej hre. Sme pracháči, Tome! My sme to dokázali! Vyšlo to! Jo, už to tak vypadá. Co teď? Převlíkneme se do jiných hadrů, ať nás neseberou na ulici, přendáme prachy do kufru a půjdeme domů. Dobře. A co pak? S nikým se o tom nebav. Vyspi se, zítra se u mě stav a vymyslíme, co uděláme s penězi. Já si to všechno zatím vezmu k sobě. No, aby ti to třeba nenašla Sára. Hele, doufám, že mě s tím nepláchneš. Samozřejmě, že pláchnu. Ale radši to ani neskoušej. Víš, že bych si tě našel a narval ti celý ten velký okovaný kufr do prda. Už se na to těším. Peníze z banky jsme zatím schovali u Paulího. V žádném případě jsme je nemohli hned rozfoforovat a tak jsme se rozhodli, že se u něj na druhý den stavím a vymyslíme nejlepší způsob investice. Měl jsem spoustu nápadů, co s takovou hromadou prachu udělat a byl jsem dost zvědavý na to, jaký plán má Paulí. To hajzlo, co to má kurva znamenat? Paulí. Do prdele, Pauli! Kurva prachy! Kde jsou kurva prachy? Do prdele, jsou pryč. To je snad zlej sen. Pauli? Same? Tady je Tom. Pauli, je mrtvej a... Do prdele, já to věděl. Tome, seš ve velkým průseru. Chtěl jsem Pauliho varovat. Salieri se dozvěděl o té bance a rozhodl se, že už to nemůže tolerovat. Bohužel nestihl jsem to včas. Tome, hele, ty musíš rychle zmizet, teď půjdou i po tobě. Same, já... Kurva, nevěděl jsem, že to bude takovej průser. Řekni mi, co mám teď dělat. Co? Nemůžu přece jen tak odejít od Sáry a od dítěte. Tome, pomůžu ti, ale musíme se někde setkat. Teď je to pro tebe skoro všude nebezpečný. Co takhle v městské galerii? Fajn, za chvíli tam přijedu. Hele, já chci ti poděkovat. Víš, Pauli tady leží úplně rozstřílený, nevím na koho jinýho, než na tebe bych se mohl obrátit. Tome, to je v pořádku. Jsem ti dlužnej. Díky, Same. Tak dámy a páni, verte či nie, ale pred nami je posledná misia číslo 20 v tejto hre s názvom Smrť umenia. Ale ešte predtým, než ukončíme tento diel, tak ešte musíme túto malinkú pasáž celú prejsť. Ako ste si všimli, tak Pauli je totálne rozstrielaný, takže lúčime sa už aj s Paulím pre túto hru, už ho viackrát počuť nebudeme. Takže vlastne niekto ho zastrelil, ale kto ho zastrelil sa dozviete až v ďalšom dieli. Ale ešte túto pasáž musíme prejsť, lebo vlastne to je super, že ďalší je uloženie hry je hneď keď vyjdete z tejto Pauliho bytovky a vlastne tam sa oficiálne začína táto 20. misia. Takže naozaj už sme pomaličky vo veľkom finále celej tejto hry, znie to neuveriteľne, ale je to tak. Takže naozaj veľké finále sa blíži, posledných pár kilometrov,
ktoré ešte odjazdíme v aute, posledných pár metrov, ktoré nachodíme po uliciach, ešte nám zostáva, takže naozaj už sme veľmi blízko ku koncu, no a ešte nás čaká jedna divoká prestrelka na jednom v mestskej galérii a veľké grande finále a posledný taký menší boss fight, tak máme sa na čo tešiť. Takže uvidíme, ako to všetko dopadne, ale to nás bude čakať až na budúce. Takže ako vidíte, celý Pauli Hobbit je kompletne rozflákaný, úplne zničený doslova. Takže nič není na svojom mieste doslova. Takže no a my musíme okamžite vypadnúť. Pauliho už bohužiaľ riešiť nemôžeme v tejto hre. Keby sme tam zostali v tom byte, dokým príde polícia, tak v podstate by nám to neprešlo. By nám to vôbec neprešlo. Pretože by nás okamžite v úvodzovkách chceli zastreliť tí policajti, čo tu prídu. A máme len 6 nábojov do Cold Detective Special, čo je naša jediná zbraň zatiaľ v tejto misii. No a už tu prichádza nejaký ten detektív, ktorý to ide túto situáciu riešiť. Ale my už sa toho bohužiaľ nezúčastníme, takže to už je len na nich vlastne vyriešiť túto záhadu, že kto vlastne zastrelil Pauliho. No a nám v podstate stačí len z tejto bytovky odísť a v podstate sa nám oficiálne tá misia posledná začína. Takže poďme na to, odchádzame z bytovečky. No a tu sa začína oficiálne posledná misia v tejto hre, Smrť umenia. Takže no a vlastne hneď na úvod si máte šancu vybrať, buď si zoberiete toto auto, alebo pôjdete nad zemkou do žltého Píta, kde si pôjdete po zbranie, alebo pôjdete rovno ku Lucasovi Bertonemu po posledné auto, ktoré pre vás má k dispozícii, takže máte 4 možnosti, ako ísť odohrať túto poslednú misiu. Takže OK. Takže dámy a páni, to by už bolo naozaj všetko. To už je naozaj všetko. Takže len tak v rýchlosti sa poďme mrknúť do našich saveov. Takže odohrali sme misiu číslo 19 Melouch, teda banková lúpež. No a už je tu posledná misia číslo 20 Smrť umenia. 108 saveov, no a ešte takých 7 nám zostáva do absolútneho finisha hry. Takže už sme naozaj veľmi, veľmi blízko a uvidíme, ako to celé dopadne. Dámy a páni, to už je pre tento diel z Mafie 1 naozaj všetko, takže odohrali sme predposlednú 19. misiu Melouch, no a už na budúce, teda v stredu, nás bude čakať posledná 20. misia s názvom Smrť umenia, no a to absolútne finále, ten taký menší boss fight, ten final boss fight si necháme ešte na ten ďalší diel, takže už môžem s určitosťou povedať, že ešte nás čakajú posledné 2 diely z tejto hry. Takže odohráme takú tú hlavnú časť, tie vedľajšie záležitosti a plus tá veľká prestrelka v tej výtvarnej galérii odohráme v stredu a potom o týždeň v sobotu dáme grande finale, ten posledný boss fight, posledné cutscény a záverečné titulky a tým pádom túto sériu ukončíme. Takže dámy a páni, to už je pre tento diel z Mafie 1 naozaj všetko, takže presne zhruba ako som povedal, taká hodinka to aj naozaj bola. No a ja sa s vami pomaličky lúčim, takže verím, že sa vám tento dnešný diel z Mafie 1 páčil. Pokiaľ áno, nezabudnite pod video hodiť like, budem za to veľmi rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne sa pýtajte dole do komentárov. Pokiaľ budem mať čas, tak veľmi rád sa na to pozriem a samozrejme veľmi rád vám aj odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociaké moje video kliknúť na to veľmi zácne tlačítko odoberať a vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové vydaté video na kanáli. Plus nezabudnite skočiť na môj Facebook Matúš Šalamón, kde nájdete všetky moje zdieľané videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá či už z mojich dovoleniek alebo z mojich oslav. Tak to už je naozaj všetko, no a dneska ešte sa môžete tešiť na predposlednú misiu z Mafie 2, ktorá bude trošku, myslím si, že asi časovo náročnejšia než u Mafie 1, ale uvidíme. Už som to hral dvakrát tú misiu, tak už by som zhruba mohol vedieť, že čo ma tam čaká a čo ma neminie, takže uvidíme, ako nám to pôjde. Takže ešte sa tešte dneska na jedno video z Mafie 2, no a to je prezatiaľ naozaj všetko. Ja sa prezatiaľ, dámy a páni, s vami lúčim, no a o malú chvíľku sa na vás teším pri
predposlednej misii z Mafii 2. Takže do tej doby sa zatiaľ, dámy a páni, majte krásne. No a do skorého videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte.